A v štúdiu už vítam podpredsedničku výboru Národnej rady Slovenskej republiky pre európske záležitosti a poslankyňu za stranu PS Beatu Jurík. Dobrý večer. Dobrý večer. A rovnako poslanca Európskeho parlamentu Erika Kaliňáka zo Smeru SD. Dobrý večer aj vám. Pekný večer prajem. Ako sme teda počuli, aj po rokovaní s ruskou stranou hovorí Donald Trump o šanci na ukončenie teda vojny na Ukrajine a opätovne pripomína, že počas jeho úradovania by nedošlo či už k vojne na Ukrajine, rovnako by teda hnutie Hamas nenapadlo Izrael. Myslíte si, podľa vás budú ďalšie rokovania viesť k mieru, aj napriek tomu teda, že ruská strana hovorí o miernom optimizme, pani Jurík? Tak samozrejme si myslím, že všetci a všetky v to dúfame, že teda bude nielen prímerie, ale aj mier. Avšak aj tieto posledné dni dokazujú to, čo my v Progresívnom Slovensku hovoríme od začiatku, a síce, že Ukrajina si skutočne želá čo najrýchlejšie prímerie a následne spravodlivý a trvalý mier. A je to práve Rusko, ktoré malo či už počas tých 3 rokov, alebo vlastne aj tieto posledné dni možnosť zastaviť to krvi prelievanie a zatiaľ teda ten postoj je minimálne taký vlažný, vajatavý. Vidíme, že ruský prezident si kladie nejaké podmienky a akoby aj otočil celý ten narratív, pretože posledné týždne, mesiace sme počúvali práve z tej ukrajinskej strany, že bez bezpečnostných záruk sa boja, čo by mohlo také prímerie znamenať, že napríklad ten mesiac by mohlo Rusko využiť na to, že by sa prezbrojilo, že by sa tie vojska nejakým spôsobom preskupili a podobne. A teraz práve Vladimír Putin využíva tento narratív a hovorí, že sa bojí, že by práve Ukrajina využila tento čas na prezbrojenie. Je to pravdepodobne dané aj tým, že Spojené štáty, ktoré teda po tej veľmi nešťastnej situácii v Bielom dome zastavili vojenskú pomoc Ukrajine, tak sa momentálne s Ukrajinou dohodli a tú vojenskú pomoc a rovnako aj výmenu spravodajských informácií opäť odblokovali. Nechcem polemizovať, ale myslím si, že to minimálne prekvapilo ruského prezidenta. A teda vidíme, že teraz je karta vlastne na strane Ruska a zatiaľ to vyzerá tak, že Rusko stále čaká a uvidíme, aké budú teda tie podmienky, či vôbec budú splniteľné. Pán Kaliňák, rokovania medzi americkou a ruskou stranou sú v zásade na dennej báze. Ako vidíte teda ich perspektívu? Ja sa tej komunikácii veľmi teším osobne. Rovnako mám ten mierny optimizmus, ako bolo povedané. Nerozumiem tým komentárom, že niečo na postoji Vladimíra Putina je nejasné. Naopak on povedal, že je za okamžité prímerie a položil legitímne otázky, ako to má vyzerať, keďže ten bojový front je dlhý cez 2000 kilometrov. Aktuálne prebieha vojenská operácia v Kursku, kde majú doslova obklúčených ukrajinských vojakov, tak sa pýta, vzdajú sa, máme ich nechať odísť. Proste položil legitímne otázky, ako má to prímerie vyzerať. Na rozdiel od pána Zelenského, ktorý doteraz prímerie odmietal. Hovoril o tom, že to je iba pre slabých. A nekladie si bezpečnostné záruky ako otázku prímeria. V zmysle, ako to robil pán Zelenský, ktorý hovoril, že neexistuje, aby bolo prímerie bez toho, aby dostal rovno bezpečnostné záruky nejakého mieru. Tie mierové rokovania budú nepochybne dlhé, ale je dôležité, aby im predchádzalo prímerie. A tam ma teší pozícia Vladimíra Putina, ktorý povedal, že je za. A teší ma aktivita, ktorú vyvíja Donald Trump. A naopak som zhrozený z posledného týždňa, ktorý som zažil v Štrásburgu, kde sme pre zmenu naozaj rokovali o dôležitých veciach, geopolitických záležitostiach, nášmu postoju k Ukrajine, k Rusku, k zbrojeniu. A musím povedať, že tam Progresívne Slovensko, tu máme predstaviteľku, ktorá teda hovorí, že ona to víta. No tak Progresívne Slovensko v Európskom parlamente teda hlasovalo a konštatovalo, že pokusy USA rokovať o prímeri odsudzujú ako kontraproduktívne a nebezpečné. Tak by si to mohli v tej strane asi urovnať. Či sú teda na strane mieru, alebo sú na strane bojovania. To si môžeme hneď vysvetliť. Ja sa ešte pristavím. Ste spomínali ukrajinského prezidenta Zelenského. Ten sa vyjadril, že podľa neho pripravuje Putin odmietavú reakciu na návrh prímeria. Myslíte si, že prezident Putin kalkuluje s časom? Nie, ja si myslím, že položil legitímne 3 otázky, ako má to prímerie vyzerať. Osobne aj mňa, keď som hovoril, že pre nás v strane Smer je kľúčové, aby nastalo prímerie, aby prestali zomierať Slovania, tak jedna z prvých otázok bolo, ako si to predstavujeme, ako to má vyzerať. To znamená, Vladimír Putin povedal, som za,
na otázku prímeria a položil 3 legitímne otázky, ako si to Donald Trump predstavuje. A teší ma, že aj dnes, myslím, prebehol nejaký dlhý telefónny rozhovor, kde sa posunuli ďalej. Pani Jurík, ruský prezident vychádza z predpokladu, že prímerie by malo viesť k trvalému mieru odstránenia základných príčin krízy. Asi aj toto je predmetom debát medzi ním a americkou stranou. Môžu sa zhodnúť v tom, čo tým obe strany myslia, a dohodnúť sa? Tak ja v prvom rade zareagujem na kolegu Kaliňáka. Ja som veľmi rada, že hneď tak po svojom prvom vstupe hodil karty na stôl a adoroval tu ruského prezidenta a naopak znevažoval ukrajinského prezidenta. To je skutočne také vlastenecké. Ako som ho znevažil? No, tým, čo ste o ňom hovorili, že ako on nechce mier a podobne. Odmietol prímerie, to je fakt. Neodmietol prímerie. On práve na prímeri sa dohodol so Spojenými štátmi. teraz ho odmieta. A ak niekto, on ho stále chce a momentálne je tá karta na strane Ruska. A keď vy hovoríte, že Rusko si dalo momentálne jasné podmienky, no tak mi povedzte, že aké tie podmienky sú, pretože o tých podmienkach zatiaľ nikto nevie. Hovorí sa iba o tom, že ruský prezident si kladie nejaké otázky. Tie isté otázky si kladol predtým aj ukrajinský prezident a vtedy ste ich považovali za odmietanie prímeria. Teraz v podstate to isté hovorí ruský prezident, len otočené, a už s tým nesúhlasíte. Ale teda hovorili ste aj o tom, že ako vy od začiatku ste za mier, ktorý by mal byť aj podľa stanovisk, ktoré nám chodia na výbor a s ktorými chodí následne či už minister zahraničných vecí alebo aj pán premiér do Bruselu, tak ten mier by mal byť spravodlivý, trvalý a komplexný. Myslím, že na to sa zhodneme, vravím, toto je aj oficiálna pozícia vlády Slovenskej republiky. Avšak potom jedným dýchom vaši predstavitelia, špeciálne teda strany Smer, dodávajú, že napríklad čo sa týka územnej celistvosti, tak áno, my podporujeme zachovanie územnej celistvosti Ukrajiny, ale na druhej strane, buďme pragmatici, Rusko sa tých dobytých území nevzdá. A to znamená, že legitimizujete porušenie medzinárodného práva. To je veľmi smutné. Hovoríte o tom, že chcete mier a že mier znamená ani náboj pre Ukrajinu. Tak ja vám teraz ukážem, že ako si to predstavujú teda v strane Smer, ten ani jeden náboj na Ukrajinu. Slovenský vývoz zbraní a munície v miliónoch eur vyzeral takto. Od roku 2020 97 miliónov, 2021 107, 2022 385, 2023 538 miliónov, no a rok 2024 viac ako miliarda. Čiže toto je ten ani jeden náboj na Ukrajine, pretože my podporujeme mier a nechceme krvi prelievanie. Pán Kaliňák, vaša reakcia k zbrojeniu? Ja nerozumiem, ako človek, ktorý prešiel 5. triedou základnej školy, nedokáže rozlíšiť pomoc a biznis. My toto, všetko, čo ste povedali, predávame na západ. Ak sa západné štáty rozhodnú, že niečo z toho darujú Ukrajine, je to ich slobodné rozhodnutie. To nepredávate na západ, toto predávame na západ. My predávame naše munície, naše zbrane na západ a ak západné krajiny ich následne darujú, nie je to Česko alebo akýkoľvek iný štát na Ukrajinu, je to ich rozhodnutie, s ktorým nevieme nič urobiť. Náš prísľub pred voľbami bol, že z nášho základu muničného štátneho nepôjde ani náboj zadarmo, a toho sa držíme, na 100%. Takže zadarmo ste doplnili. Ani náboj na Ukrajinu, pretože nechcete podporovať krvi prelievanie medzi Slovanmi. Áno, a vidíme, ako to vyzerá. Nech sa páči. Ja som sa vrátila pred pár dňami z Kieva, kde som sa teda stretla aj s ministrom obranného alebo vojenského priemyslu a pýtala som sa ho špeciálne na to, že ako momentálne funguje spolupráca so slovenskými firmami obranného priemyslu a hovoril mi, že napriek tomu, že teda boli tam nejaké problémy s našou vládou, tak všetky tie dodávky, ktoré boli zakontraktované, tak riadne prebiehajú a ten biznis, ako ste to vy nazvali, funguje. Takže to, čo ste hovorili na začiatku, že ani náboj neplatí a pridali ste si tam ani náboj zadarmo. A ja si myslím, že je to mimoriadne cynické takýmto spôsobom zneužívať nejaký slogan, na ktorom ste si vyhrali kampaň, tak ako keď ste hovorili, že žiadne vysielanie slovenských vojakov na Ukrajinu. No nie, nevysielame ich na Ukrajinu, momentálne ich vysielate do Pobaltia. Váš strýko, môžeme sa rozprávať možno potom o včerajšom zahraničnom výbore, ako to tam prebehlo a za akých podmienok sa títo vojaci, ktorí slúžia na to, nielen teda preventívne, aby odstrašili Rusko, aby nenapadlo krajiny Pobaltia, ale ktoré by zároveň bránili tieto krajiny v prípade napadnutia, tak jednoducho budú tam vyslaní. Takže je to váš strýko, kto vysiela vojakov. Pán Kaliňák, ešte vaša krátka reakcia k tomuto, vás poprosím a môžeme ísť ďalej. Ja
ak sú nejaké súkromné firmy, ktoré predávajú niečo Ukrajine, nech predávajú. V štátnych firmách viem, že drvivá väčšina z našich produktov, ktoré vyrábame, v tých firmách, ktoré majú aspoň nejaký podiel štátneho vlastníctva, odchádzajú na západ. A bez ohľadu na to, je to obchod, ktorý živí Slovákov, ktorý znižuje potrebu konsolidácie, pretože prináša obrovský finančný prospech do štátneho rozpočtu. A ja v tomto Roberta Kaliňáka absolútne podporujem. To číslo je dôkaz toho, že na ministerstve obrany robí to, čo má. To znamená, zvyšuje kapacity. Ja rozumiem, že jediný kompas, ktorý vy v politike poznáte, je kritizovať za každú cenu Roberta Fica a stranu Smer. A presne to je proste... V tom ste geniálni. Ste proti ruskému plynu, ale keď niečo Fico vyrokuje, tak je to príliš slabé. Ste proti tomu, aby Robert Kaliňák nakupoval a zachraňoval obranu, ale zároveň hlasujete za to, že máme míňať na obrany schopnosť až 3%. No a samozrejme ste proti mieru, ale keď... Donald Trump, doslova ste hlasovali za to, že odmietate to, čo robí Donald Trump, ale v sekunde, ako Donald Trump niečo urobí, tak si všade dávate príspevky, ako to my v Smere máme vybaviť, aby ten Putin na to prikyvol. Tak to nemôže fungovať. Prosím, vyberte si nejaký názor a ten zastávajte. Vy ste tak nekonečne dvojtvárni. Vám ide iba o to skritizovať Fica. A teraz bude sa teda, mier, aj za to určite budete kritizovať vráťme sa teda Fica. k podmienkam prímeria. V prípade, že Rusko nebude súhlasiť s podmienkami, je americký prezident teda pripravený uvaliť sankcie na Rusko. Už vieme, že sprísnil sankcie proti ruským bankám. Je toto podľa vás jeho taktika možno na ruského prezidenta? Ja si inak spomínam, že my keď sme boli spolu v predošlej relácii, tak to bolo práve ešte počas kampane americkej a dostali ste tu vtedy otázku, že či podľa vás dokáže americký prezident Trump vyrokovať mier za 24 hodín. A presne si pamätám tú vašu odpoveď, že ste povedali, že áno, podľa vás môže, pretože on má páky na to, aby pritlačil Ukrajinu. To nebolo za 24 Presne hodín, ale za 24 tak som to hodín, povedal. lebo on to vtedy tak v kampani Tak si budeme komunikoval. povedať, čo si myslíme, že by mohlo byť to, čo by mohlo pôsobiť na ruského prezidenta. Momentálne si myslím, že aj Donald Trump začne strácať trpezlivosť, pretože, a tu budem súhlasiť s premiérom Ficom, pretože nevždy ho iba kritizujeme, ale niekedy povie aj dobrú vec, neviem teda, že či vedome alebo nevedome, ale sám povedal, že Donalda Trumpa nebavia vojny ako také, v ktorých sa teda prelieva krv, ale ho bavia obchodné vojny. A aj preto má záujem túto vojnu na Ukrajine, ktorú vyprovokovalo Rusko, čo najrýchlejšie ukončiť. A ja si myslím, že on skutočne má ten záujem, aby to už skončilo a preto aj tak tlačil na Ukrajinu, aj keď teda vieme na základe čoho a na základe akých informácií to robil. A teraz si myslím, že aj vďaka tlaku či už britského premiéra alebo francúzskeho prezidenta, ktorí vyvinuli určité iniciatívy a ktorí tiež hovorili, že budú trvať na tom, aby boli obnovené tie diplomatické vzťahy medzi Amerikou a Ukrajinou, tak sa podarilo vyrokovať toto prímerie. No a teraz, keď Donald Trump vidí, že je to práve Vladimír Putin, kto ako si vajatá, tak opäť pohrozil tými sankciami voči Rusku. Takže ja si myslím, že to je reálne, že jednoducho on bude chcieť dosiahnuť ten mier, pretože samozrejme ide aj o jeho ego, však neklamme si, bolo to heslo jeho kampane a áno, bude si chcieť dokázať, že áno, on je ten, ktorý prinútil obe strany sadnúť si za rokovací stôl. A ja si myslím, že využije práve aj tieto sankcie voči Rusku na to, aby Vladimíra Putina takýmto spôsobom prinútil k nejakým krokom. Otázkou zrejme je aj to, čo si pod pojmom mier predstavuje či už Vladimír Putin alebo Donald Trump. V prípade Putina teda nejde len o ukončenie bojov, ale tiež napríklad o celkovú teda kapituláciu Ukrajiny, stiahnutie vojsk NATO z východnej Európy. Rusko požaduje riešenie, ako sme už aj spomínali, aby sa zohľadnili strategické a bezpečnostné záujmy. Myslíte si, že sa na ne nazerá inak, keď sa hovorí o bezpečnostných zárukách v súvislosti s Ruskom a o bezpečnostných zárukách v súvislosti s Ukrajinou? Ak dovolíte, ešte sa vrátim k poznámke pani Júrik, ktorá tu teda vytiahla moje predchádzajúce tvrdenie, že Donald Trump má páky na to, aby Ukrajinu prinútil k rokovaniam o miery, čo sa ukázalo ako absolútne 100% pravdivé, pretože presne stiahol vojenskú pomoc, prestal poskytovať dôležité informácie pre Ukrajinu a zrazu z človeka, ktorý odmietal prímeria a hovoril, že je pre slabých, to sú slova pána Zelenského, sa stal človek, ktorý povedal, dobre, v poriadku, som otvorený prímeriu. A Vladimír Putin, ja neviem, odkiaľ vychádzate z toho, že Vladimír Putin si pri prímeri, prosím, rozlišujeme mier a prímerie, kladie nejaké podmienky. On sa reálne spýtal, ako to má vyzerať. To za mňa proste nie je kladenie podmienok a už vôbec nejakých bezpečnostných. Proste sa pýta, bude sa cvičiť, bude sa prezbrojovať,
Ako skončí vojenská operácia, ktorú máme v Kursku, to je za mňa legitímne. Čo sa týka bezpečnostných záruk, ktoré si pýta Rusko, ono si ho pýta dlhodobo, de facto od 2008 minimálne, kedy sa na bukureštskom samite oznámilo, že teda Ukrajina a Gruzínsko sú potenciálnym kandidátom na vstup do NATO, čo Vladimír Putin dlhodobo odmietal a chcel to až do decembra v roku 2021 riešiť diplomaticky, kedy sa na ňo Európa a Spojené štáty americké pozerali a smiali sa mu, že nie, pretože si mysleli, že nezaútočí. Zaútočil. Bolo tu možnosť vyrokovať mier do pár mesiacov. To sa odmietlo. Zbrojila sa Ukrajina. Začala nejaká protiofenzíva, ktorá bola spočiatku úspešná. Vtedy sme opäť opakovali, chceme mier. Nie. Tak teraz je podľa mňa v absolútne najslabšej situácii Ukrajina a ešte stratila partnera v zbrojení a vo vojenských operáciách v podobe aj Spojených štátov amerických, ktoré naopak tlačia na čo najrýchlejšie ukončenie vojny. Takže ja rozumiem bezpečnostným zárukám, ktoré požaduje Vladimír Putin. Je to štandardné, že veľmoc, rovnako ako Spojené štáty americké alebo Čína, má svoje záujmy vo svojom okolí, vo svojich susedských štátoch a je veľmi dôležité, aby sme tieto záruky vedeli vždy vyriešiť diplomatickou cestou a nie vojenským konfliktom. Pani Jurík, váš pohľad k bezpečnostným zárukám, či už zo strany teda Ukrajiny? Vrátim sa jednou vetou k tomu, čo som vám teda povedala, že si pamätám, že ste mi hovorili. A síce, že Donald Trump mal páky na to, aby prinútil Ukrajinu. Áno, ja som to už vtedy považovala za mimoriadne cynické, pretože akýkoľvek prezident alebo akákoľvek veľmoc mal v prvom rade nútiť ruského prezidenta, aby prestal útočiť na Ukrajinu a aby sa stiahol a tak dosiahnuť mier. A nie tak, že nútiť Ukrajinu čokoľvek. Vy tu stále podsúvate nejakým spôsobom, že vlastne za 3 roky mohol by dosiahnutý ten mier, keby ho Ukrajina chcela, alebo keby ju niekto nehecoval, nenabádal k tomu, aby... A to je veľmi smutné, lebo šírite ruskú propagandu, samozrejme. To absolútne tvrdím. No tak to je ešte smutnejšie. To je fakt. Ale to nie je fakt, to je váš názor a medzi názorom a faktom je teda dosť veľký rozdiel, pretože keby za 3 roky Vladimír Putin chcel, tak sa mohol stiahnuť a tá vojna mohla byť dávno za nami. Ale on to nespravil a ani teraz vlastne nemá záujem, pretože jeho vojsko stále postupuje, takže on nemá najmenší záujem momentálne na tom prímeri, keď sa chceme teda vojensky rozprávať. A napríklad aj ruský rozpočet je momentálne nastavený tak, že až 32% z celkovej sumy je venovaný vojne. A ja si nemyslím, že by akokoľvek chceli z tohto ustúpiť, alebo že to môže byť pre nich výhodné momentálne rokovať či už o prímeri alebo o miery. Ale keď sa chceme baviť o tých zárukách, špeciálne teda bezpečnostných, čo sa týka vstupu Ukrajiny do NATO, tak ja som veľmi rada, že ste spomenuli práve tú Bukurešť, pretože v Bukurešti v roku 2008 za prvej Ficovej vlády bolo Ukrajine prisľúbené členstvo v NATO. A minulý rok vo vyhlásení predstaviteľov, ktorí tam boli, bol tam minister obrany, prezident slovenský a tiež minister zahraničných vecí, tak v tom vyhlásení, pod ktoré sa teda aj oni podpísali, sa písalo o tom, že cesta Ukrajiny do NATO je nespochybniteľná. Čiže my sami dávame Ukrajine túto nádej a potom zároveň vy hovoríte, že teda je úplne logické, že to Rusko nechce a podobne. No ja som rada, že tu nevládla taká vláda ako dnes, keď my sme chceli ísť do NATO. A hovoriť, že Rusko zaútočilo na Ukrajinu práve kvôli tomu, že sa bálo, že by ho NATO obklúčilo. NATO momentálne tvorí 11% hraníc s Ruskom. 11%. To je pán Kaliňák, ako keby chcela mucha uštipnúť slona a vy začnete hovoriť, že to môže byť pre neho smrteľné. Pán Kaliňák, môžete sa vyjadriť, prosím, lebo zdá sa, že váš názor bude... To je strašné, ako poslanci za Progresívne Slovensko klamu. Minulý rok na tom samite, ktorý spomínate, bolo povedané, že Ukrajine sľubujú nespochybniteľné smerovanie, cesta Ukrajiny je nespochybniteľná, ak s tým budú súhlasiť všetky členské štáty, s tým, že bolo oficiálne všetkým jasné a komunikované, že Slovensko s tým nesúhlasí. Vy si vytrhnete polku vety a myslíte si, no to teda, že je pravda. Tak sa pozrite na vyhlásenie prezidenta napríklad. Akého prezidenta? Pellegriniho. Ale čo? Čiže vám hovorím, že my sme podporili tento záver, presne tak, ako ešte aj ma pani moderátorka doplnila, že takto to je. Ja neviem, prečo potrebujete klamať. A vy teraz hovoríte, že Vladimír Putin mal 3 roky na to, aby vyrokoval mier. Nikto s ním od začiatku nerokoval. Nerokoval s ním pred vojnou, kedy sme sa mu smiali, že je to nepodstatné a že nikdy v živote nezautočí na Ukrajinu. A nerokovali sme s ním potom, ako zaútočil na Ukrajinu. A dokonca tento týždeň
v Európskom parlamente pri hlasovaní ohľadom, aby som neklamal, nespochybniteľnej podpory Ukrajiny, 37. uznesenie tohto typu, chceli poslanci Európskeho parlamentu takúto vetu tam dať, že diplomácia je základ zahraničnej politiky Európskej únie. S tým sa podľa mňa nedá nesúhlasiť, že diplomácia je základ zahraničnej politiky. Samozrejme, europoslanci za Progresívne Slovensko hlasovali proti. Naopak, hlasovali za zbrojenie, za odobratie práva veta malým štátom, ako je Slovensko, aby sa otázka obranej spolupráce, zahraničnej politiky stala témou, kde sa stačí uplatňovať kvalifikovanú väčšinu. A to ani nejdem hovoriť o tom, že ešte hlasovali aj za to, že naše zbrojenie má ísť aspoň na 3% HDP. Sú zbrojársky vojnoví štváči. Nech sa páči, aby sme prešli potom ďalej ku G7. Ja ako sa tak pozerám na pána europoslanca, tak si hovorím, že to, že lož má krátke nohy, v skutočnosti neplatí, pretože teda lož môže mať aj dlhšie nohy a môže byť dokonca oblečená v obleku. Lebo to, čo ste tu teraz predviedli, že ste vytiahli, predpokladám, nejaké pozmeňujúce návrhy nejakých frakcií, za ktoré moji kolegovia a kolegyne nehlasovali. Povedzte pravdu, toto, čo ste teraz čítali, tak to... Pol na pol. Pol na pol. Jednoducho jedná sa o nejaké pozmeňováky, za ktoré nehlasovali. Ja som v Európskom parlamente pracovala, tak len tak v skratke vysvetlím divákom a diváčkam, že sú dohody na textoch a niekedy si niektoré frakcie prídu s pozmeňujúcim návrhom, ktoré ten samotný text už v nejakej podobe obsahuje a napriek tomu sa rozhodnú, že toto chcú oni vyčleniť na zvlášť hlasovanie, aby teda ukázali, že niekto špeciálne tú ich časť nepodporí. Predpokladám, že toto bola časť od nejakej frakcie, buď teda nezaradených, alebo ECR, alebo iných left možno, áno, ktoré frakcia Renew Europe nie vždy strašne musí záležať na tom, že aký je kontext podporuje. Čiže vy ste si niečo vytrhli a teraz sa snažíte spraviť z mojich kolegov a kolegyň, ako ste ich nazvali, myslím, vojnovými štváčmi. Vráťme sa... tak vojnoví štváči, viete, stačí sa pozrieť na to, že kto teda posiela všetky tieto zbranie Pani Juri, keď môžeme ísť ďalej. Ministri zahraničných vecí skupiny G7 dnes vyzvali Moskvu, aby teda súhlasila s navrhovaným 30-dňovým prímerím na Ukrajine. V prípade, že nepristúpi G7, je teda ochotná uvaliť na Rusko ďalšie sankcie. Môže to byť taký signál možno aj pre ruského prezidenta, že krajiny G7 chcú nejako aj týmto možno demonštrovať názorovú jednotu, pán Kaliňák, so Spojenými štátmi? Ja si myslím, že áno. Je to spôsob, ako Spojené štáty tlačia nielen na Ukrajinu, ale aj na Rusko, aby bolo čo najrýchlejšie prímerie a mier. A ja sa v tomto stotožňujem. Je úplne správne, aby ruská strana pristúpila na prímerie. Hovorím, to, čo povedal Vladimír Putin, sú za mňa legitímne otázky, nie podmienky. A verím, že sa to podarí. Ale doplním ešte pani Jurík, pretože hovorí tak z tretiny pravdu. Aj keby, že za mňou dojde samotný pán Satan, alebo diabol, a povie mi, že diplomácia je základ zahraničnej politiky Európskej únie. Súhlasíte, nesúhlasíte, tak by som súhlasil. Ale to je jedno. To je jedno hlasovanie. Ja chápem, že vy tomu nerozumiete, lebo vy nie ste členom žiadnej frakcie, tak neviete, ako tieto veci fungujú. To sú keci. Toto je jeden pozmeňovací návrh, kde teda platí to, čo povedala pani Jurík. A teraz vám prečítam ďalšie veci, kde neplatí to, čo povedala pani Jurík, pretože za to progresívci napriamo hlasovali a bol to originálny text, nie pozmeňujúci návrh. Progresívne Slovensko je za zrušenie práva veta, prechod od jednomyseľnosti na kvalifikovanú väčšinu. Sú za to, aby 4% z HDP išlo na Ukrajinu. Zadarmo, nie ako predaj. Zadarmo 100 milióny chcete poslať na vojenskú podporu Ukrajiny. Súhlasíte, aby bol najväčší nový balík vojenskej pomoci na Ukrajinu. Ste za to, aby sa zrušili všetky obmedzenia západných zbraňových systémov, aby mohli útočiť na Rusko. Ste za to, aby výdavky na obranu išli na 3% HDP. Ako som povedal, odsúdili ste pokusy USA rokovať o prímeri ako kontraproduktívne a nebezpečné, takže ste vojnoví štváči. A dokonca, a toto je úplne šialené, vyzývate na zákaz dovozu všetkého ruského vrátane uránu. To znamená, náš celý jadrový priemysel, naše jadrové elektrárne skončia. Za toto hlasujete v Európskom parlamente, za toto vás kritizujem. Je mi ľúto, že tu dnes nie je so mňou europoslankyňa za Progresívne Slovensko, lebo na toto som sa chcel pýtať ich. Vy sa o tom môžete dištancovať. Nech sa páči vaša reakcia. No, ale prešli by sme k sankciám, čiže... Veľmi stručne, ja by som sa teda chcela vás, pán europoslanec, opýtať, prečo vy ste hlasovali proti týmto uzneseniam, a to napriek tomu, že to gro, ktoré sa v nich nachádza, podporil premiér Fico na samite, či už čo sa týka záverov o Ukrajine, áno, alebo napríklad aj toho prezbrojenia.
Pretože to sú veci, ktoré predtým sa rokovali na rade a premiér tam síce šiel s nejakými podmienkami, ale nie, to je bežná prax u vás, že jednu vec premiér podporuje v Bruseli, druhú vy tam hlasujete proti. Napríklad by sme mohli rozprávať sa o sankciách, ktoré taktiež vyhlasujete neustále spoločne s vašimi kolegami a kolegyňami proti, napriek tomu, že vláda Slovenskej republiky sankcie v Bruseli stále podporuje. Takisto napríklad používanie aktív zo zmrazených ruských peňazí, to je ten istý príklad. Pani Jurík, dovolím si do toho skočiť. Ide, hovoríme o sankciách individuálnych voči konkrétnym osobám. Pán Kaliňák, keď môžem. Hospodárske, diplomatické a vízové opatrenia. Na jednej strane nesúhlasíte so žiadnymi sankciami, alebo potom otázka na vás, pani Jurík, súhlasíte s tým, že sankcie áno, možno iného charakteru. Odporcovia hovoria, že ten efekt nie je možno dostatočný. Pán My Kaliňák. sme od začiatku hovorili, že sme proti sankciám, ktoré môžu ubližiť Slovensku. A aktuálny balík sankcií, ktorý sa týka osôb zväčša ruského pôvodu, sme boli dohodnutí aj s Maďarskom, že tam máme 4 mená, ktoré pre nás sú dôležité a ktoré, keď vypadnú z tohto sankčného zoznamu, tak to podporíme. Tieto mená vypadli z toho sankčného zoznamu, to znamená, zase dosiahol Robert Fico to, čo chcel v tej Európe, hoci je tam podľa vás izolovaný, čo absolútne nie je pravda. A tým pádom sme to podporili. A prepáčte, naozaj, že extrémny rozdiel, keď Robert Fico povie a kývne na rezolúciu o Ukrajine, ktorá hovorí o tom, že akákoľvek finančná, vojenská, hociaká pomoc Ukrajine je dobrovoľná a my hlasujeme proti tomu, čo navrhuje Európsky parlament, že máme poslať najväčší balík vojenskej pomoci, že máme posielať 0,25% z HDP aj Slovenska na Ukrajinu a napríklad pri sankciách, aby som ešte sa toho dotkol, Robert Fico teraz podporí balíček sankcií, z ktorých vypadli mená, na ktorých nám záležalo. Vaši poslanci vyzývajú na zákaz, prípadne zavedenie cieľ na ruský dovoz do EÚ. Obilie, draselná sol, hnojivá, suroviny vrátane ocele, uránu, titánu, niklu, dreva a výrobkov z dreva. To sú absolútne odlišné témy, ktoré rozoberáte. Preto v tom vôbec nie je žiadne pokrytectvo ani nič, čo sa snažíte naznačiť. Pokrytecké je to, že vy tu hovoríte o miery a vaši poslanci hlasujú za vojnu. Pani Jurík, váš názor k sankciám? To samozrejme nie je pravda, čo ste povedali, ale ja by som sa vás chcela opýtať na tie 4 mená. Na kom z toho zoznamu vás tak strašne veľmi, tak keď vám tak strašne veľmi záležalo na týchto dôležitých ľuďoch z Ruska, tak by ste možno mali poznať ich mená. Ale vy ste tak naznačili, že aký je Robert Fico neskutočne v Európskej únie konzistentný, ďakujem, a rešpektovaný. Ale to, že sa vám podarilo spoločne s Maďarskom presadiť tieto mená, ja viem teda o 7 menách, tak svedčí iba o tom, že jediný, s kým v tej Európskej únii spolupracuje, je Viktor Orbán. A to je veľmi smutné, pretože Viktor Orbán, alebo takzvaný, ako ho teda volajú v európskych inštitúciách, enfant terrible, alebo teda niekto, kto neustále vydiera kvôli vlastným záujmom Európsku úniu, vrátane teda týchto balíkov sankcií, kde si neustále vydúbkáva nejaké výnimky, či už teda pre konkrétnych ruských oligarchov, a očividne to je teda aj váš záujem, alebo teda aj na rôzne produkty, tak tým odvnútra torpedujete Európsku úniu. Ale vrátim sa teda k tej vašej otázke ohľadom sankcií, tak ja samozrejme vítam to rozhodnutie 27, že sankcie budú aj naďalej platiť. A ako som už hovorila, je to aj v súlade s tými verejnými vyhláseniami, či už teda ministra zahraničných vecí, alebo aj premiéra, s ktorými chodia do Bruselu. Ja spomeniem 16. balík sankcií, o ktorom sa hlasovalo pred pár týždňami a kde napríklad váš koaličný partner, pán Danko, bol veľmi prekvapený tým, že minister Blanár tieto sankcie podporil, pretože na Slovensku hovoríte, že ste proti sankciám. Dokonca váš kolega, môj kolega z výboru, pán Mažgút, keď bol v Európskom parlamente, tak tam mal taký prejav o tom, ako strašne sankcie nefungujú, ako oslabujú Európsku úniu, ako oslabujú Slovensko. A toto je ten narratív, ktorý predstavitelia Smeru šíria na Slovensku. Naproti tomu, samozrejme, za ne hlasujú v Bruseli. A je to dobré, že za ne hlasujú v Bruseli, pretože tieto sankcie sú skutočne efektívne, pretože spomalujú ruskú ekonomiku a máme o tom čísla, to sú dáta, to nie je nejaký názor nejakého poslanca, ktorý si povie, že sankcie nefungujú. A zároveň znepríjemňujú aj život tých ruských oligarchov. Čo
však akoby spomaluje ten efekt, sú práve také výnimky, ktoré si vyjednáva Viktor Orbán, pretože Európska únia mu blokuje európske peniaze a on takýmto spôsobom sa snaží dosiahnuť to rozmrazenie, že povie, no tak ja ináč nepodporím napríklad sankcie, ak mi nedáte toto alebo toto. A je veľmi smutné, že vláda Roberta Fica s ním spolupracuje na tomto. Zároveň, keby teda, a to už bude posledná veta, čo sa týka sankcií, keby neboli efektívne, tak by sa nimi predsa nevyhrážal napríklad aj americký prezident alebo tá G7. Takže toto svedčí len o tom, že opäť raz Smer niečo hovorí na Slovensku a niečo iné koná. A ja ešte raz poviem, je dobré, že to tak robia v tom Bruseli. Keď môžem trošku čísel, podľa prieskumu agentúry Focus pre Future Slovakia Forum z marca tohto roka podporuje zotrvanie Slovenska v NATO vyše 70,5% opýtaných, proti je 18,5% takmer. Zároveň takmer 50% opýtaných by preferovalo, aby bolo Slovensko neutrálnou krajinou a 40% uprednostňuje členstvo vo vojenských alianciách. Ako vnímate budúcnosť Severoatlantickej aliancie? Tak do veľkej miery ju rozhodne rozhodnutie Donalda Trumpa, ktorý keď raz povie, že už odmietať ďalej financovať bezpečnosť Európy, pokiaľ Európa prudko nenavýši svoj príspevok do tejto aliancie, tak tá budúcnosť NATO je dosť výrazne ohrozená. To je proste fakt a myslím si, že je úplne legitímne, aby sme to tak povedali a aby sme diskutovali aj o alternatíve, že čo potom. Ja nesúhlasím s vami, súhlasím s pánom Mažgutom v tom, že sankcie nie sú efektívne. Nikto nespochybňuje, že Rusku ubližujú, ale ich cieľom bolo zastaviť vojnu, aby nebolo možné ďalej válčiť. A to sa im nepodarilo, preto ich považujeme za neefektívne. A je mnoho oblastí, ktoré Európska únia chcela dať do týchto sankcií a kde my predtým, než vôbec uzrú svetlo sveta, robíme obrovskú diplomatickú prácu, aby tam neboli. Napríklad ten urán, alebo aj plyn, ktorý sme bojovali a keby sme boli vo vláde v čase, kedy sa rozhodovalo o phase-oute, alebo teda odstrihnutí sa od ruskej ropy, tak by sme určite boli proti. Bohužiaľ, neboli sme vtedy pri moci a ľudia, ktorí vtedy vládli, s radosťou odovzdali Slovensko a celý priemysel, čo sa týka ropy, na oltár vlasti alebo na oltár Ukrajiny. Pani Jurík, ja doplním otázku, ktorú som položila aj pánovi Kaliňákovi. Napríklad Poľsko oznámilo, že chce vytvoriť armádu s počtom 500 000 vojakov. V roku 2023 ich malo približne 292 000. Je jasné, že Slovensko je teda o dosť menšia krajina ako Poľsko, aj samozrejme s nižším počtom obyvateľov. V súčasnosti v každom prípade my máme profesionálnych vojakov v počte niekde okolo 19 800. Aký je váš plán možno pre garantovanie bezpečnosti Slovenska? Tak ja sa vrátim skutočne jednou vetou k tomu cieľu sankcií. To nebolo zastaviť vojnu, ale čo najviac znížiť schopnosť Ruska financovať tú vojnu. A to sa práve tým, že sa spomalila ekonomika, darí. Čo sa týka tej budúcnosti NATO alebo vôbec bezpečnostnej situácie, ktorú momentálne máme, tak vidíme aj v tých okolitých krajinách, v krajinách Európskej únie, že všetky sa snažia nejakým spôsobom adaptovať na tú novú situáciu a teda pripraviť hlavne na ruskú hrozbu, pretože si uvedomujú, že tá hrozba je reálna. A mňa veľmi mrzí, že vláda Roberta Fica nás ťaha do tej izolácie, pretože sa nezúčastňujeme žiadnych dôležitých rokovaní ohľadom budúcnosti našej bezpečnosti. Európska únia si aj vďaka, alebo teda kvôli tomu rozhodnutiu Donalda Trumpa a kvôli jeho vyjadreniam ohľadom budúcnosti NATO uvedomila, že sa viac nemôžeme spoliehať na tie americké istoty a že si musíme vytvoriť aj vlastnú obranu, nehovorím v zmysle vlastného vojska, ale proste zainvestovať do našej spoločnej bezpečnosti. A vidíme teda iniciatívy, či už najskôr od francúzskeho prezidenta Macrona alebo neskôr britského premiéra, ktorí hovorili nielen o budúcnosti Ukrajiny, ale vôbec spoločnej bezpečnosti a na ktorých sme chýbali. My sme aj preto kritizovali napríklad... Vtedy sa ešte hovorilo, že nejde o oficiálne stretnutia, ak hovoríme napríklad týždeň dozadu, ktoré realizoval či už teda francúzsky prezident. Áno, ale iné štáty sa tam zúčastňovali, pretože jednoducho
sú v tej skupine, ktorej záleží na tom, aby sme mali spoločnú bezpečnosť a vidíme, že naši partneri už nepovažujú za spoľahlivého partnera a slúžia k tomu aj také výroky, ako ste aj vy mali minulý týždeň a mnohé ďalšie, teda, keď Európsku úniu nazýva či už premiér alebo ďalší predstavitelia Smeru vojnovými štváčmi alebo vojnovým kabinetom pri pive a podobne. Ale teda vidíme tieto iniciatívy, vidíme, že sa o tom rokuje na samitoch oficiálne. Vidíme individuálne iniciatívy, Dánsko, Nemecko, Poľsko a každý si nejakým spôsobom prispôsobuje tie opatrenia, ktoré chce zaviesť. Vidíme aj iniciatívu samozrejme zo samotnej Európskej únie. Biela kniha, proti ktorej ste vy hlasovali tento týždeň. A pritom Robert Fico teda túto spoločnú iniciatívu podporil. Vidíme aj to, že výdavky na obranu sú skutočne potrebné a v tomto musíme len súhlasiť, či už teda s ministrom obrany alebo s premiérom, že je potrebné navýšiť, pretože tak sa vyjadrujú. Z ich slov to vyplýva, že tieto výdavky ideme navýšiť, ale nám čo chýba, a tu si myslím, že je jednoznačný dôkaz toho, že my sme konštruktívnou opozíciou a nejako ste to pred chvíľou hovorili, že stále iba kritizujeme, lebo Robert Fico, to vôbec nie je pravda. My chceme, aby na Slovensku bola skutočne vízia ozbrojených síl, aby ju minister obrany predstavil. Veľa sa hovorí napríklad o projektoch duálneho určenia. Ak chcete zvyšovať výdavky, no tak je fajn, že z toho bude profitovať napríklad východné Slovensko, pretože sa budú obnovovať mosty, cesty a podobne, ale tie nás v prípade ruskej agresie neubránia. My musíme investovať či už teda do techniky. Vy sami hovoríte, že sklady sú prázdne, že tam iba behajú a pištia myši. Mne sa to tak nezdalo na oslavách SNP, keď tá technika bola od Banskej Bystrice snáď až po Zvolen roztiahnutá. Budeme musieť končiť a ja by som s dovolením teda ešte na záver sa opýtala pána Kaliňáka. Vy ste to začali, že to vaše vyjadrenie spred týždňa, pán Kaliňák, keby sa dostali Rusi do Užhorodu, mali by sme spoľahlivého suseda. Stretlo sa to s nevôľou. Strana PS napríklad hovorí v tejto súvislosti o vlastizrade. Vieme sa k tomu ešte posledný krát v poslednej minúte dnešných komentárov dňa vyjadriť a vysvetliť to? Viete čo, myslím si, že k tomu bolo povedané všetko, čo bolo treba. Ja radšej zareagujem na to, že tu hovorí niečo o konštruktívnej opozícii. Tak na začiatku nás kritizujete za to, že zbrojíme a za to, že to robíme od začiatku volebného obdobia a nepotrebovali sme k tomu žiadne pokyny z Európskej únie, pretože to, čo ste ukazovali, ten graf, to je výsledok dobrej práci Roberta Kaliňáka. Rovnako vo svojich videách, kde sa snažíte vysvetliť konsolidáciu, kritizujete nákupy ministerstva obrany a teraz hovoríte, že je dôležité, aby ich robilo. A naozaj naštudujte si rozdiel medzi bielou knihou ohľadom európskej obrany a to, čo bolo schválené na samite. Žiaľ, náš čas už vypršal. Veľmi sa ospravedlňujem. To bolo všetko pre dnešné komentáre dňa. Ja ďakujem dnešným hosťom, ktorí prišli. Beata Jurík, podpredsedníčka výboru Národnej rady Slovenskej republiky pre európske záležitosti a poslankyňa za stranu PS. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem ešte raz za pozvanie. A Erik Kaliňák, poslanec Európskeho parlamentu zo Smeru.